I like bananas, banana na na nanas. I like an apple, an apple, apple, apple. No, co budeme robiť, keď vonku tak strašne prší? Neviem, Píšťalka, no tak si niečo vymyslí. Napríklad sa môžeme niečo zahrať. Jasné, zahráme si schovku. Dobre. Ja budem počítať po anglicky do 10. A ty sa zatiaľ niekam rýchlo schovaj. Aha. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Schovaný, neschovaný, idem. Kde tá Píšťalka môže byť? Nikde ju tu nevidím. A či počkať? Ó, čo to tu vidím? Zdá sa mi, že som ťa našla. Ako to, že si ma našla? No ale veď to bolo jednoduché. Veď ti trčali nohy. Legs, legs. Tak, ešte jednu hru. A okrem toho, nevedela som, že už ideš. Počítala si vlastne do 10? Áno, veď do 10 po anglicky, to je jednoduché. No dobre, tak ešte raz. One, dobre. Two, deska, three, kam sa mám schovať four, teraz? Five, six, seven, eight, nine, ten. Schovaný, neschovaný, idem. Tak, kdeže tá Píšťalka môže byť? Za skriňou už nie je. Tak ideme ďalej. A jej, aká krásna bábika tu je. No, prezradila ťa tvoja krásna tvárička, tvoja krásna hlavička, your head, head. Moja čo? To zase na mňa rozprávaš tou angličaninou? Ty si ako zajko smejko. Aj tomu veľmi dlho trvalo, kým sa naučil pomenovať časti tela po anglicky. Ale vieš čo? Naučím ťa to pesničkou. Poď, ukážem ti ju. Dobre. Hlava. Head, head, head. Ramena. Shoulders, shoulders, shoulders. Kolena. Knees, knees, knees. Prsty na nohách. Toes, toes, toes. Oči. Eyes, eyes, eyes. Uši. Ears, ears, ears. Ústa. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head,
si to zaspievame my, aby si sa to naučila aj ty. No počkaj, najprv si zahráme ešte jednu schovku. A teraz sa ti schovám tak, že ma určite nenájdeš. No tak dobre, Pišťalka, ale rýchlo. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Schovaný, neschovaný, idem. Kde tá Pišťalka môže byť? Pod skriňou. Nie je. Takže by bola pod stolom. Nie je tu. Pišťalka, to neplatí. Kam si zase zmizla? To je ale beťárka. Ste zvedaví, či sa Píšťalka začne učiť po anglicky? Stiahnite si aplikáciu Angličanina a všetko sa dozviete.